Tak, a sú tu dlho očakávané dni záverečných skúšok, na ktoré sa študenti pripravovali počas svojho pracovného pobytu na tomto nádhernom ostrove. Dni, ktoré na Kréte strávili, venovali okrem práci a oddychu i štúdiu, bez ktorého by to tentokrát určite nešlo. Žiaci, ale i skúšobná komisia, ktorá po dlhej ceste dorazila za študentmi zo Slovenska, si teraz musia poriadne odýchnuť, pretože už zajtra sa začína prvá písomná časť týchto záverečných skúšok, ktorá overí vedomosti mladých hotelovákov. Po dlhej noci je tu opäť ráno. Už pri slávnostnom otvorení písomnej časti záverečných skúšok bolo na študentoch bádať miernu nervozitu. Tá sa našťastie neodrazila na ich písomných odpovediach a túto prvú etapu svojej cesty zvládli výborne. Vážení členovia komisie, milí študenti, dovoľte mi, aby som v tomto momente otvoril záverečné skúšky študentov 5. H triedy Hotelovej akadémie Cirkevnej strednej odbornej školy Svätého Zafata v Trebišove, ktoré budete konať v učebnom odbore Hostinska. Záverečné skúšky, tak ako pre našu školu, aj pre vás netradične budú prebiehať na ostrove Kréta počas vašej zahraničnej praxe. Organizovanie záverečných skúšok v zahraničí prinieslo samozrejme obavy z neznámeho, s čím sme nemali skúsenosti. Chcelo to možno viac prípravy, iný prístup, náročnejšiu komunikáciu prostredníctvom mailov či telefonátov, ale vďaka zodpovednej práci kolegyň a ústretovosti manažmentu hotela a sprostredkovateľskej agentúry sa záverečné skúšky na Kréte stali skutočnosťou. Snažili sme sa nič nepodceniť, preto sme radi prijali dobré rady od skúsenejších a aby boli splnené všetky legislatívne podmienky konania záverečných skúšok, prekonzultovali sme niektoré detaily aj s Krajským školským úradom. Sú to už 4 roky, čo spolupracujeme so slovenskými školami a ich študentmi. Zvykneme to robiť, pretože sú veľmi dobrí. Sú veľmi milí, vo svojej práci dôkladní a čistotní. Majú všetko, čo potrebujeme. Spolupráca s agentúrou, ktorá nám sem posiela slovenských študentov, je taktiež výborná. Som veľmi spokojný s týmito študentmi, pretože majú veľmi dobrú povahu a radi robia svoju prácu. Nikdy sa nestalo, že by odmietli urobiť, čo som im povedal. Dodržiavajú program, sú dochvíľni a vždy sa usmievajú. Veľmi sa teším týmto študentom a je pre mňa dôležité, aby sme sa pri tejto práci stretli aj v budúcnosti. Táto skupina je špeciálna. Nazvala by som ju špeciálnou, pretože nie je to tradičná prax, ako majú všetci ostatní študenti, ale táto prax je spojená so záverečnými skúškami. Všetko sme riešili prostredníctvom školy a to zástupcom pána Partiu. Študentov vyberal on osobne. Je to skupina 18 študentov, ktorá je rozdelená do dvoch hotelov, a to Athena Palace a Marina Beach. Prišli sem v polovici mája a vlastne ich prax je až do konca septembra. Za posledné 3 roky sa podarilo umiestniť v zahraničí viac ako 80 študentov. V pevninskej časti Grécka, na Kréte, Korfu aj na Cypre, pričom išlo o pobyty v dĺžke 4 až 6 mesiacov.
Naša škola ponúka aj kratšie praxe v trvaní niekoľkých týždňov v Poľsku. Chceme im ukázať, ako sa vlastne pracuje v špičkových turistických destináciách. Aj v tomto prípade hotel Athena Palace, respektíve Marina Beach, kde je druhá polovica študentov z Trebišova. Ich klientela je konkrétne francúzska, takže jednoducho služby sú tu naozaj na vysokej úrovni. Študenti majú možnosť zo strednej školy zo Slovenska, kde samozrejme pracujú buď v penziónoch, hoteloch alebo reštauráciách, vidieť, ako pracujú profesionáli, to znamená väčšinou grécki zamestnanci, ktorí majú vyštudované turistické odborné školy, či už univerzity alebo stredné odborné školy, väčšinou aj v zahraničí. Študenti svoju zahraničnú prax absolvovali v 2 rôznych hoteloch na ostrove, vzdialených niekoľko desiatok kilometrov od seba. Aj preto ústna časť záverečných skúšok bola rozdelená na 2 dni. Prvý deň ich absolvovala skupina žiakov z hotela Marina, druhý deň patril skupine žiakov pôsobiaca v hoteli Athena Palace. Κουράστηκα να ζω χωρίς εσένα και κάθε βράδυ στον καθρέφτη να κοιτώ τα μάτια μου κλαμμένα. Κουράστηκα να θέλω να ξεχάσω τη μέρα αυτή που μ' άφησες για τελευταία φορά να σ' αγκαλιάσω. Απόψε θα σ' ονειρευτώ και θα σε όπως θέλω εγώ, δίκια μου μέχρι το πρωί, μόνο σε μένα ναι θα νικείς. Απόψε θα σ' ονειρευτώ, τα χείλη σου θα θυμηθώ, θα σε κρατάω στα χέρια μου, ποτέ να μην μου ξαναφύγεις. Κι αν μου τα πήρες όλα εσύ, κρατάω το όνειρα μου, φτιάχνω μια δεύτερη ζωή και σε έχω εδώ κοντά μου, κοντά μου.
Konečne to mám za sebou. Vytiahla som si dosť náročnú otázku, ale dúfam, že som ju zvládla. Čakám už iba na vyhodnotenie. Stres konečne opadol. Už len čakať. Κουράστηκα να ζω με την αλήθεια και να κοιτάζω την καρδιά σου να χτυπά για άλλον μες στα στήθια. Konečne. No tak, no tak pocity mám zmiešané. No vytiahla som si celkom akože nie veľmi ťažkú otázku, no ale tak, niečo sa vedela, niečo nie, ale tak dúfam, že to dopadne dobre. Dnešný deň skúšok by som hodnotil veľmi dobre, ale do začiatku to bolo veľmi také nervózne, ale postupne tá nervózita odpadla. Tak moje pocity z dnešného dňa sú veľmi zmiešané. Tá písomná časť nebola až tak veľmi dobrá. Verím, že tá zajtrajšia praktická bude o niečo lepšie a verím, že sa pripravím na to lepšie ako dnes. Pred dnešným dňom všetci začali pravieť, že budú záverečné skúšky a každý len o tom rozprával. Tak trošku sme mali z toho stres, ale po dnešnom dňu z nás to trošku opadlo. Απόψε θα σωνεί αυτό. Τα χείλη σου θα θυμηθώ. Θα σε κρατάω στα χέρια μου. Ποτέ να μη μου ξαναφύγεις. Κι αν μου τα πήρες όλα εσύ, κρατάω το όνειρα μου. Φτιάχνω μια δεύτερη ζωή και σε έχω εδώ κοντά μου, κοντά μου.